24. apríla si Eva a Zdenko povedali svoje áno. Nebolo by na tom nič prekvapivé, keby sa tak nestalo pred 50 rokmi. My sme sa zoznámili veľmi mladí, mali sme 15 rokov, sme sa kamarátili a keď sme mali 20 rokov, tak sme uzavreli manželstvo a bolo by to asi tak za 15 minút 50 rokov. Mali sme o druhej hodine sme mali svadbu. U nás je krásne to, že ja som sa vlastne ženil, keď som byl na vojne, jak voják. A všetci sa pýtali, co sa musíš, nemusím. Takže my sme sa nemuseli ženiť a strávili sme to pekných 50 rokov spolem. Niekedy bylo to aj trošku s problémama, ale väčšinou to bylo s radosťou. Do tabačiarne Holického zámku si prišli manželia pripomenúť krásne chvíle svojho veľkého dňa. Nech sa smeje, nech lásky cít cez ňu na deti sa leje. Nech každú šedinku teplom pohreje. 50 lupienkov spoločnej cesty, drahá, obraciame dnes. Tá láska, ktorú si mi dala, tá milo hreje dnes. Prihovorila sa im zástupkyňa primátora, ktorá vyzdvihla manželstvo ako zväzok, kedy majú pri sebe manželia stáť v dobrom i v zlom. Stojím tu pred vami s úctou, že si môžeme spoločne pripomenúť váš životný príbeh, výročie vašej zlatej svadby. Manželský zväzok sa uzatvára s cieľom zostať spolu po celý život a svoje pozemské bytie prežívať spolu v dobrých aj v zlých časoch. Počas celého obradu sa v tvárach manželov dali čítať spomienky na spoločné chvíle, ktoré ich spojili a ktoré ich vzťah posilnili. Nie vždy sú len krásne chvíle, niekedy prídu aj tie horšie, ale dôležitý je rešpekt jeden druhého. Evka a Zdenko boli vzorom pre mnohých, no najmä pre svojich synov a teraz pre vnúčatá. Je to 50 rokov, čo ste vstúpili do manželstva a odtedy kráčate jednou cestou. Spojila vás láska, ktorú ste znásobili a rozdelili ďalšiu generáciu. Generáciu vašich synov, ktorí ju s úctou rozšírili medzi svojich potomkov. Boli ste pre nás oporou a predpokladám, že stále aj ste. Vštepovali ste nám tie správne hodnoty. Viedli nás k pravde, poctivosti, čestnosti a statočnosti. Učili ste nás byť šťastnými, lebo vy sami ste boli naozaj príkladom. Príkladom spokojného, láskyplného a naplňajúceho spolunažívania. V tejto chvíli nás prítomný spája pocit obdivu k vám, že ste svojim životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré stále pretrvávajú. Po príhovore sa manželia zapísali do pamätnej knihy a prijali gratulácie. Pre mnohých je zlatá svadba vysnívaným snom. Preto sme sa spýtali, čo by manželia odkázali mladším, aby im manželstvo vydržalo tak dlho.
Aby byli trošku trpezlivejší, aby byli tolerantnejší jeden k druhému, aby sa nerozvádzali hneď po prvej hádke, lebo život je úplne o niečom inom. Presne tak, aby sa chápali jeden druhého a aby proste, tak jak žena hovorí, aby sa tolerovali, keď niekto niečo spraví aj nejakú chybu, tak proste zahodím to za hlavu a ideme dál. Mene Československej regionálnej televízie prajeme manželom veľa zdravia, šťastia a rodinné pohody, ale najmä veľa lásky. Pretože láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne.